Med jako poezji, jako bezstrašti povětra na Mount Everest. Dojdeš do konkluzí. Gestie internet, slámy, blogy, spoty, každý ocenia, nie každý rozumie. Klaviatura, správne palce, vymušajú jak vyčenta. 32 básnikov z Poľska, Slovenska, Českej republiky, Bulharska, Rumunska či Ukrajiny zavítali na Záhorie, aby sa v 1. augustový víkend zúčastnili už 8. medzinárodného poetického festivalu Po stranách Moravy. Slávnostný otvárací večer sa tradične konal v Záhorskej galerii Jána Mudrocha v piatok 2. augusta. Prezidenti tohto poetického festivalu Jarmila Mosová a Vladimír Petrovič tu privítali hostí a účinkujúcich a oboznámili ich s festivalovým programom. Program ako každý druhý rok na slovenskej strane, akurát sme ho obohatili o to, že sme zavítali aj do domov sociálnych služieb v Senici. Festival je ladený všeho chuťovo, pretože prišlo 32 ľudí, niektorí píšu vážnu poéziu, niektorí aforizmy, humoristi sú tu, ale ja sa teda snažím, aby tie vystúpenia mali takú veselšiu formu. Okrem toho básnici v rámci festivalu navštívili aj Sobotište a blízke kúpeľné mesto Smrdáky. Poetický festival Po stranách Moravy je otvorený pre všetkých, ktorí milujú básne a literatúru a preto sem radi zavítajú aj nováčikovia, ako napríklad František Tilšar z Veselí nad Lužnicí či Mária Nevrolová, ktorá pochádza z Bánoviec nad Bebravou, ale už dlhé roky tiež žije vo Veselí nad Lužnicí. Protože už se sem chystám několik roků, ale nikdy mi to vzhledem k mému povolání nevyšlo, až letos jsem měl volno. Ako dlho se venujete písaniu? Asi 8 let. Já nejsem žádný zkušený spisovatel, já teprve začínám. Já píšu básně i vtipné, i vážné. Zajímá mě to proto, lebo k tomu ťahnem už od dětstva, mám ráda básně a poeziu. Je to pro mě duševná hygiena, protože poezia je liek. A tak velmi se těším, že to poznávám lidi, lebo jsem byla už na jednom festivalu v Broumově minulý rok. Ale nebolo to až v takomto krásnom, ubytovaní a takovej peknej atmosfére, ako je táto. Mám prvú vydanú knižku, pretože píšem detské básničky v slovenskom jazyku, lebo mám celú základnú školu slovenskú, ale 25 rokov už bývam ako vo Veselí nad Lužnicí. Obaja básnici nám predviedli aj kúsok z ich tvorby. Mária Nevrolová zarecitovala úryvok zo svojej detskej knižky a František Tilšar predstavil humornú stránku svojej poézie. Detko, ako to, že vieš všetko? Vždy mi vhodný darček dáš a do uška mi pošepkáš, že ma ľúbíš stále viac a prídeš zas o mesiac. Po 5. pivu a 6. rumu začal sem platiť daň z nerozumu. Finanční plnení nesmí se krátiť, proto sem musel čas pití vrátiť. Tento rok sa poprvýkrát predstavili účastníci Po stranách Moravy aj senickej verejnosti. Jeden z nedeľných kultúrnych večerov patril poetickej show Vladimíra Petroviča a jeho hostí. Mala by byť zameraná na interakcie, poézia, život, humor, proste dobrá nálada. Víno králu, kež jazyk tvůj laská léta hojná, v dostatečné délce, s laskáním jazyka pak i ten jazyk laská, ten, který z tebe dělá básníka. Budúci rok sa festival Po stranách Moravy presunie znovu na českú stranu. O 2 roky ho však opäť privítame u nás, bude to jeho 10. jubilejný ročník. Kolega.